Väčšina traderov trávi mesiace, niekedy roky hľadaním dokonalej stratégie. Skúšajú nové indikátory, paterny, systémy, prepínajú medzi štýlmi. Jeden mesiac Fibonacci, potom price action, potom smart money koncept. Ale pravda je tvrdá. Stratégia ťa nezachráni. Môžeš mať top setup na svete, môžeš mať win rate 70% a aj tak budeš predávať. Prečo? Pretože psychológia tvorí 80 až 90% úsmechu na finančných trhoch. Ak ju nezvládáš, trh ti zoberie peniaze. Či už používaš Fibonacci, trendovky alebo smart money koncept. Stratégia bez psychológie je ako Ferrari bez brzd. Ja som Michal a som full-time trader. Za posledných pár mesiacov som pomocou obchodovania pro firiem vytiahol cez $150,000 v payoutoch a čo je ešte dôležitejšie, moji študenti vytiahli už cez $500,000 v payoutoch. A vieš, čo majú spoločne tí, ktorým sa darí? Nie je to zázračná stratégia, je to hlava. Poďme si ukázať realitu, ktorú si musí každý priznať. Trading je hra proti vlastnej hlave. Nebudeš proti trhu, ale sám proti sebe. Trh je neutrálny. Je mu jedno, či zarobíš alebo prerobíš. Ale tvoje emócie neutrálne nie sú. Strach ťa prinúti zavrieť dobrý obchod príliš skoro, len aby si zachránil aspoň niečo. Chamtivosť ťa prinúti držať zlý obchod v nádeji, že sa to otočí. Ego ti nedovolí priznať chybu. A nuda ťa prinúti obchodovať aj vtedy, keď tam nie je žiaden setup. A výsledok? Nie zlá stratégia, ale zlé rozhodnutia robené v zlých momentoch. Poďme si opísať moju osobnú skúsenosť a poviem to na rovinu. Ja som si tým prešiel tiež. Bol som v situácii, keď som mal dobrý mesiac a začal som si veriť až príliš. Mal som pocit, že som to už pochopil a že už mám trading v malíčku. Začal som viac riskovať, začal som si hovoriť, tento setup určite vyjde. A porušil som vlastné pravidlá. A stačilo pár dní na to, aby som odovzdal veľkú časť zisku späť trhu. Zažil som revenge trading, keď chceš okamžite získať späť stratu. Zažil som overtrading, keď obchoduješ len preto, aby si bol v trhu. Zažil som aj posúvanie stop lossu, lebo som veril, že sa to otočí. Neotočilo. Tieto lekcie ma stáli peniaze, ale naučili ma jednu vec. Problém nie je v trhu, problém je v tom, ako reagujeme. A prečo stratégia nestačí? Je úplne jedno, akú stratégiu obchoduješ. Naozaj. Môže to byť smart money koncept, price action, order flow alebo Fibonacci. To je vedľajšie. Ak nemáš pod kontrolou vlastnú hlavu, tak tá stratégia sa v reálnom čase rozpadne. V praxi to vyzerá tak, že máš nastavený stop loss, ale keď sa cena priblíži, zrazu si povieš, dám tam ešte trochu priestoru a posunieš ho. Nie preto, že to dáva zmysel v systéme, ale preto, že nechceš prijať stratu. Alebo vezmeš entry minimum plán, vidíš pohyb, nechceš ho zmenškať, tak skočíš do obchodu bez setupu. A potom si to spätne racionalizuješ, že tam vlastne niečo bolo. Prípadne risk management ide bokom. Zrazu neriskuješ 1%, ale 2 až 3%, lebo toto je isté. Lenže trh nevie, že ty to považuješ za istotu. A namiesto toho, aby si tradoval dáta a svoj systém, traduješ pocity. Musíš pochopiť jednu zásadnú vec. Každý trader má drawdown. Každý. Aj ziskový trader, aj profesionál, ktorý sa tradingom živí roky. Drawdown neznamená, že systém nefunguje. Znamená, že si v normálnej štatistickej sérii strát. Rozdiel je v tom, ako na to reaguješ. Začiatočník začne panikáriť. Začne meniť systém, upravovať pravidlá, hľadať nový, lepší prístup. Profesionál nerobí nič z toho. Drží sa plánu, lebo rozumie pravdepodobnosti. Profesionál nemení systém podľa nálady, nemení pravidlá po 3 stratách. A určite nehľadá nový systém každý mesiac, lebo vie, že problém väčšinou nie je v stratégii, ale v disciplíne ju dodržiavať. Poďme si ukázať, ako vyzerá zdravá trading psychológia. Psychológia v tradingu nie je o tom, že si ráno pustíš motivačné video a ideš do trhu nabudený. Psychológia je o pravidlách a o tom, či ich dodržíš aj vtedy, keď sa ti to nehodí. V prvom rade musíš mať úplne jasné pravidlá vstupu a výstupu. Nie pocitovo, nie možno, buď tam setup je, alebo nie je. Keď nie je, neobchoduješ. Ďalšia vec je fixný risk na obchod. Stále rovnaký. Nezvyšuješ ho po výhre, nezvyšuješ ho ani po sérii strát. Risk musí byť nudný a konzistentný. Potom sú tu straty. Väčšina ľudí ich berie osobne, ale to je chyba. Strata je v tradingu normálny náklad na podnikanie. Tak ako firma platí nájom alebo zamestnancov, trader platí stratové obchody. Veľmi dôležité je aj rutina. Mať svoj proces pred tradingom, počas tradingu aj po ňom. Neotvárať grafy chaoticky raz ráno, raz večer podľa nálady. A potom kvalita nad kvantitou. Nemusíš mať 10 obchodov denne, niekedy stačí jeden dobrý obchod, niekedy ani jeden. Profesionál nerozmýšľa nad jedným obchodom. On rozmýšľa v sérii. Jeden trade nič neznamená. Ani výhra, ani strata. Tvoj edge sa neukáže dnes ani zajtra. Ukáže sa až po desiatkách obchodov, keď dodržiavaš rovnaké pravidlá. Preto si to potrebuješ nastaviť tak, aby si vedel tieto veci oplatiť každý deň dookola. Trocha nuda, trocha rutina, ale presne to prináša výsledky. Za posledných pár mesiacov mi prešli pod rukami desiatky obchodníkov a toto sú ich najčastejšie chyby, ktoré opakujú. Obchodujú bez jasného plánu, nevedia čo a za akých okolností robiť. Dávajú príliš veľký risk na jeden obchod,
Každý má zo začiatku vidinu rýchlo zbohatnúť bez najmenšieho úsilia. Ale len koľko do tradingu dáte, toľko sa vám vráti. Skákanie zo stratégie na stratégiu už po pár neúspešných obchodov. Je potrebné vydržať pri jednej stratégii aspoň 6 mesiacov, kým poriadne natrénujete a pochopíte jej princíp. A najväčší problém je, že každý sa fixuje na cieľ. Či už je to zárobok alebo funded účet. Namiesto toho, aby sa sústredil na proces. Práve proces vás dovedie k vytúženému výsledku. Ak sa v tom poznáš, nie si jediný. Je to bežná súčasť vývoja. Podstatné je, či sa posunieš ďalej. Ak to myslíš s tréningom vážne, musíš trénovať hlavu rovnako ako stratégiu. Tréning nie je adrenalín, je to disciplína a kontrola. Ak chceš vedieť viac o tom, ako sa zlepšiť v tréningu, ako nastavujeme proces, risk management a psychológiu, kontakt na môj tím nájdeš pod videom. Tréning nie je o tom mať pravdu, je o tom vedieť sa kontrolovať. Čaute.